Vítam ťa pri ďalšom videu o tangens ako tangens. Moje meno je Peter Druska a dneska pohovoríme o tom, ako vygenerovať funkcie tangens ako tangens, respektíve ako z funkcie tangens ako tangens vygenerovať graf jednej aj druhej na základe predchádzajúcich poznatkov z jednotkových kružníc a generovania vzťahov sinus a kosinus. Takže poďme rovno na to. Prvá vec, čo urobíme, alebo je treba urobiť, je vytvoriť jednotkovú kružnicu. Ja rovno urobím s polomerom 10. A ešte predtým, ako si ukážeme nejaké základné vzťahy, tak odporúčam ti pozrieť si videa o funkcii sinus, kosinus, ktoré som už na YouTube nahral. Môžeš si ich pozrieť. Ukazujú jednoduché vyvodenia tých funkcií z jednotkovej kružnice, ktorú práve teraz vytváram, ktorá má polomer 1. Pre účely tohto videa samozrejme je to v mierke 1 k 10 alebo 10 k 1. To znamená, polomer 1 je v tomto prípade 10 cm. Základný princíp je v tom, že máme nejaký bod na jednotkovej kružnici, ktorý zviera s prvou svojou alebo s prvým svojím ramenom, čo je kladná polos x, nejaký uhol. A tento uhol nazvíme φ. Keď si tento bod z jednotkovej kružnice zobrazíme do osy x, tak podľa predchádzajúcich videí vieme, že to bude funkcia kosinus, alebo hodnota funkcie kosinus, a zobrazenie toho bodu na os y bude hodnota sinus. Tento bod tu je kosínus fi a tento bod tu je sinus fi. To znamená, tie funkcie zoberú množinu reálnych čísel a zobrazia ju na základe jednotkovej kružnice buď na os x alebo na os y. A tým získavame hodnoty, ktoré sa pohybujú medzi jednotkou a minus jednotkou. Tu je 1, 1, minus 1, minus 1. Čiže tým, že ten bod beží po kružnici, tak sinus aj kosinus sa pohybujú medzi jednotkou a minus jednotkou. A tu je 0. No a teraz z trigonometrie pravouhlého trojuholníka vieme, že tangens φ, alebo tangens tohto uhla, je pomer protilahlej odvesný ku prilahlej odvesne, že? Tak označme túto odvesnú ako y, lebo sa zobrazuje na os y, a túto odvesnú ako os x, alebo odvesnú x, lebo sa zobrazuje na osi x. Čiže tangens uhla φ rovná sa pomer protilahlej, teda y lomeno prilahlá odvesná. To vieme z trigonometrie pravého uhla, ale keď si uvedomíš, čo znamená toto y? Znamená, že to je taká istá hodnota, o koľko je tá hodnota sinus φ vzdialená od nuly. Čiže sú rovnaké. Čiže to sa rovná, toto y sa rovná vlastne sinus φ a toto x sa rovná kosinus φ, lebo je to dĺžka tej strany presne v tej hodnote kosinus φ. Sa nachádza ten druhý bod tej úsečky. Takže y sa rovná sinus φ lomeno kosinus φ. Máme prvý vzťah. Bez toho, aby sme museli rozmýšľať, prečo to tak je, jednoducho to vidno z pravouhlého trojuholníka. Dobre, dajme funkciu kotangens φ, to je zase pomer prilahlej odvesný gu protilahlej odvesne. Čiže to sa rovná x je kosinus φ lomeno
sinus phi. Máme ďalší vzťah, ktorý platí pre trigonometrické funkcie tangens a kotangens. Čiže sú to pomery nejakých funkcií sinus a kosinus. Nebudem nejak veľmi dneska zachádzať do vzorcov, ktoré platia v trigonometrických alebo medzi trigonometrickými funkciami, ale aspoň tie základné. Polomer jednotkovej kružnice je 1. A z pravouhlého trojuholníka vieme podľa Pythagorovej vety, že 1 na druhú rovná sa x na druhú plus y na druhú, že? X na druhú plus y na druhú. Ale x a y vieme zameniť za sinus a kosinus. Čiže 1, lebo 1 na druhú je 1, sa rovná x je kosinus na druhú fi plus y je sinus na druhú fi. Máme ďalší vzorec, ktorý pre trigonometrické funkcie platí. A z tohto sa dajú odvodiť dva vzorce. Keď chceme vyjadriť, povedzme, sinus na druhú fi sa rovná, musíme odčítať kosinus na druhú fi od pravej strany a tým pádom aj od ľavej strany. Čiže 1 minus kosinus na druhú fi. Keď to odmocníme, tak získame niečo takéto. Sinus fi rovná sa odmocnina 1 minus kosinus na druhú fi. To isté pre kosinus. Keď chceme osamostatniť kosinus, tak odčítame sinus a tým pádom prejde na druhú stranu s opačným znamienkom. Kosinus na druhú fi rovná sa 1 minus sinus na druhú fi. Keď to odmocníme, získame niečo takéto. Odmocnia 1 minus sinus na druhú fi. Čiže to sú ďalšie vzorce, ktoré dokážeme odvodiť na základe Pythagorovej vety. Tých vzorcov je veľa. Napríklad zaujímavý vzorec je tangens fi krát kotangens fi rovná sa. Zoberieme tieto zlomky a navzájom ich v podstate vynásobíme. Čiže sinus fi lomeno kosinus fi krát kosinus fi lomeno sinus fi. S tým, že musia platiť len v nejakých podmienkach pre také fi, kde kosinus a sinus nie sú nulové. Nie? Lebo inak by to bolo nedefinované. Takže napríklad pre kosinus to budú body pi pol, 3 pi pol a tak ďalej. Pre sinus to budú body nedefinovania 0, pi, 2 pi a tak ďalej. Nie? Čiže v týchto hodnotách to nie je definované, inak to platí. Keď škrtneme, čo sa škrtnúť dá, sinus sa vykráti so sinom, ostanú jednotky, a kosinus s kosinom ostanú jednotky a tým pádom to sa rovná jednej. Čiže zase sme objavili ďalší trigonometrický vzťah, len na základe nejakých znalostí predtým. Dobre, ďalšie veci si ukazovať nebudeme, to si dáme nejaké samostatné video o tom. Poďme si ukázať teraz vytvorenie tabulky a grafov tangens a kotangens. Ja si napíšem ako pomocku sem hore, že tangens phi rovná sa sinus phi lomeno kosinus phi. Na základe tabulie, ktoré už máme z predchádzajúcich videí, budem práve pri tvorbe tabulky pre tangens vychádzať. Tu bude phi. Urobíme tabulku a tu bude tangens phi. No, dobre. Takže začneme znova od nuly, ako aj predtým sme mali tabulky od nuly a uvidíme, čo sa tam deje. Pre nulu je sinus nulový a kosinus jednotka, čiže to sa rovná nula. Čiže v nule máme nulu. Poďme pre pi šestín. Pi šestín. Sinus pre pi šestín je 1 polovica lomeno kosinus pre pi šestín odmocnenia z 3 lomeno 2. To sa rovná 1 polovica krát 2 lomeno odmocnenia z 3, čiže 1 lomeno odmocnenia z 3. Dobre, dajme pi štvrtín. Pi štvrtín.
Sinus pre pi štvrtín je odmocnená z 2 lomeno 2. Lomeno kosinus pre pi štvrtín odmocnená z 2 lomeno 2. To sa rovná 1. Čiže v pi štvrtinách je jednotka. Pi tretín. V pi tretinách sinus odmocnená z 3 lomeno 2. Lomeno kosinus je 1 polovica. To sa rovná odmocnená z 3 lomeno 2 krát 2 lomeno 1. Čiže to je odmocnená z 3. Pre pi pol. Sinus pre pi pol je 1. Kosinus je 0. Čiže toto nie je definované. Avšak je tam taká zaujímavá vec, že to sa limitne blíži k nekonečnú. To si ukážeme potom, že o čo tam ide. Čiže tu dáme prázdnu množinu. Nie je to definované presne pre tento bod. 2 pi tretiny bude. Sinus pre 2 pi tretín je odmocnená z 3 lomeno 2. Lomeno kosinus je minus 1 polovica. To sa rovná odmocnená z 3 lomeno 2 krát minus 2 lomeno 1. Toto sa vyškrtá, tu ostane minus jednotka. Čiže minus odmocnená z 3. Minus odmocnená z 3. Máme tu potom hodnotu 3 pi štvrť. Sinus 3 pi štvrť je odmocnená z 2 lomeno 2. Lomeno kosinus pre 3 pi štvrť je minus odmocnená z 2 lomeno 2, čiže to sa rovná minus 1. Všimni si, začína sa tu akýsi vzor opakovať. Tak poďme ďalej, poďme skúmať ten vzor. 5 pi šestín, sinus pre 5 pi šestín je 1 polovica, lomeno kosinus pre 5 pi šestín minus odmocnená z 3 lomeno 2, to sa rovná 1 polovica krát minus 2 lomeno odmocnená z 3. To sa škrtne, tu ostane minus 1, čiže to minus 1 lomeno odmocnená z 3. Teraz by sme mali ísť zase cez 0. 5 pi šestín, potom ide pi. Čiže sinus v hodnote pi je 0, lomeno kosinus v hodnote pi je minus 1, čiže 0. Máme tam 0. A teraz by sme teoreticky mali ísť zase do 1 lomeno odmocnená z 3. Uvidíme, či to tak bude. Čiže ďalšia hodnota je 7 pi šestín. 7 pi šestín, čiže pre sinus 7 pi šestín je minus 1 polovica lomeno kosinus 7 pi šestín minus odmocnená z 3 lomeno 2. Čiže máme minus 1 polovica krát minus 2 lomeno odmocnená z 3. Dvojky sa vyškrtajú. Minus krát minus dáva plus 1 lomeno odmocnená z 3. Je to tak. Čiže potom máme 5 pi štvrtín, tam budeme mať zase jednotku. 4 pi tretiny zase budú obsahovať odmocnenú z 3. Potom máme 3 pi pol, bude nedefinovaná množina alebo nedefinované číslo. Potom máme 5 pi tretín minus odmocnená z 3, 7 pi štvrtín minus 1, 11 pi šestín minus 1 lomeno odmocnená z 3 a 2 pi bude 0. Čiže očividne vidíme nejakú periódu, nejaký vzťah. Máme túto, dajme túto nedefinovanú množinu. Ona skáče po... Tu je pi pol a tu je 3 pi pol. Aj 0, keď si to berieme povedzme 0, tak ona skáče tu. Čiže máme nejakú, nazvime to, periódu, po ktorých sa opakuje pi. Čiže tá perióda bude k krát pi. Čiže po vždycky 180 stupňoch sa začne opakovať tá hodnota. Očividne. Hej? No a keď urobíme graf, tak bude následovný. Poďme postupne podľa tej tabulky, ktorú sme vytvorili, ale budem ju už znázorňovať pomocou desatinných čísel, samozrejme, aby som vedel
jednoduchšie to znázorniť na tejto osi Y. Podľa tej tabulky idem najskôr znázorniť tie nedefinované body. To znamená people a 3 people. Tie hranice, ktoré sme vypočítali podľa tabulky. Dobre, v 0 to bola 0, v pi to bola 0, v 2pi zase 0. A čo tie ostatné hodnoty? V pi šestinách 1 lomeno odmocnina z 3 bude koľko? 1 lomeno odmocnina z 3, 0,57 a dám, tým, že mám mierku 5 k 1, tak musím dať krát 5. 2,9 na pravítku. Ďalšia hodnota 1 lomeno odmocnina z 3, čiže 2,9 bola 7 pi šestinách. Ďalšia hodnota je jednotka. V pi štvrtinách to bola 1. Aj v 5 pi štvrtinách to bola 1. Pi tretín bola odmocnina z 3. Čiže odmocnina z 3 je toľko a krát 5, lebo pracujeme v mierke 1 ku 5, čiže 8,7. Aj 4 pi tretiny sú 8,7. V people, 3 people je nedefinovaná. A teraz 2 pi tretín je mínus odmocnina z 3. To znamená, máme presne túto istú hodnotu. Presne túto istú hodnotu ako tu, ale v zápornom čísle. V záporných číslach. A to isté bude aj v 5 pi tretinách. Tu. 3 pi štvrť a ešte 5 pi šestín bolo zase mínus táto hodnota. Aj 11 pi šestín bude v tejto vzdialenosti. Tak. No. A teraz keď spojíme tie body, máme funkciu tangens. Ako vidíš, ten graf je rastúci, ale v istých bodoch je nedefinovaný. To práve vychádza z toho pomeru, že tangens tejto funkcie, tangens, a nazvime to teraz x, je v podstate sinus x lomeno cosinus x. A to je, to sú tie body, kde cosinus x je nulový. Tento graf si dajme zatiaľ bokom a urobíme funkciu cotangens, ale najskôr urobíme tabuľku. Vieme, že to je tento pomer, takže poďme pre nulu. Cosinus 0 je 1 a sinus 0 je 0. To znamená, zase tam bude nejaké nekonečno. Čiže v tomto bode je nedefinovaná funkcia cotangens. Pi šestín, takže kosinus odmocnina z 3 lomeno 2, lomeno sinus 1 polovica. Odmocnina z 3 lomeno 2 krát 2 lomeno 1, to je odmocnina z 3. Pi štvrť, pre pi štvrť je kosinus odmocnina z 2 lomeno 2, sinus je odmocnina z 2 lomeno 2. To sa rovná 1. Znovu sa tu začína čosi opakovať. Ja predpokladám, že tu bude mínus odmocnina z 3. Teraz. Takže v 5 pi šestinách je mínus odmocnina z 3 lomeno 2 kosinus. A sinus 1 polovica. Čiže to sa rovná minus odmocnina z 3 lomeno 2 krát 2 lomeno 1, to sa škrtne, minus odmocnina z 3. Tak je. V pi je kosinus rovný minus 1, sinus 0. Je to nedefinovaná záležitosť. A znova sa to začína opakovať. Odmocnina z 3, 1, 1 lomeno odmocnina z 3, 0, minus 1 lomeno odmocnina z 3, minus 1, mínus odmocnina z 3, nedefinované. Takže máme tu znovu takúto vec, že nedefinovanosť funkcie cotangens sa znovu opakuje po nejakom čase, 2π, alebo po π. A zoberme povedzme π pol, tu
túto nulu. Sa opakuje taktiež po nejakom rozumnom čase, alebo respektíve po perióde. A tá perióda je nepárny počet krát pi pol. Čiže 2k plus 1, povedzme, krát pi pol. Čiže máme káčko nejaké celé číslo a musíme z neho urobiť nepárne. Čiže takýmto spôsobom. A poďme urobiť graf do funkcie, ktorú sme už urobili predtým, a síce tangens. Takže kotangens v nule je nedefinovaný, rovnako aj v pi. Takže kotangens v pi šestinách je odmocnená z troch. V pi štvrtinách to bude 1, čiže to je tento bod znovu. V pi tretinách bude 1 lomeno odmocnená z troch. Pi pol je to 0. V 2 pi tretinách to bude minus 1 lomeno odmocnená z troch. 3 pi štvrť minus 1. To je tu. 5 pi šestín je minus odmocnená z troch. To je tu. Samozrejme, 2pi je pre kotangens taktiež nedefinovaná hranica. Keby sme si urobili tie funkcie do minusových hodnôt, to som urobil tak by očko. Funkcia tangens je nepárna funkcia a kotangens tiež nepárna. Lebo táto hodnota pre mínus sa zobrazí pre plus tu. Čiže pre mínus pi štvrť je to mínusová hodnota a pre pi plus pi štvrť je to plusová hodnota. Ono to malo byť v skutočnosti tu na v jednotke posunuté ten priesečník. Tým, že som to nerobil presne, tak mi to ubehlo. Ale v zásade obidve sú nepárne. Funkcia tangens je rastúca. Na intervaloch pi pol až otvorený až 3 pi pol krát perióda krát k pi. Čiže rastúca na týchto intervaloch a kotangens je klesajúca na intervaloch 0 až pi krát perióda 2k plus 1 krát pi pol. Oni sú rastúce a klesajúce, ale treba vyňať z toho body nedefinovania. Dobre, to je na dnes všetko. Prebrali sme si funkciu tangens, kotangens na základe jednotkovej kružnice vzťahov sinus, kosinus a Pythagorovej vety. Tam sme si ukázali nejaké jednoduché vzorčeky. A potom sme vygenerovali pomocou pomeru sinus, kosinus tabulky a na základe tabuliek grafy funkcií tangens a kotangens. Takže verím, že sa ti toto video páčilo. Ak áno, daj mu like, daj odber kanálu Mabák, šír to medzi kamarátov, spolužiakov, pre ktorých si myslíš, že sa to hodí, a daj im to nejaké nové vedomosti. Maj sa pekne pri ďalšej matematike.